Karl May, Vianoce, kapitola 10, Old Jumbo. Prešli už 3 týždne, keď sme boli v dnešnom okrese Albany, v juhovýchodnom Wyomingu. Na severe od nás sa týčil Council Peak a za ním Squaw Peak a ešte ďalej tmavé masy Reeds a Laramie Peak. Vľavo od nás bolo vidno vrcholy Medicine Bow Mountains, zatiaľ čo vpravo od nich v diaľke sa strácajúce sotva badateľné losie vrchy. Nachádzali sme sa teda na širokej úrodnej pláni Laramie a chceli sme ešte dnes dôjsť k Lake Joan, aby sme mohli prenocovať na jej brehu. Mimochodom poznamenávam, že som dal pani Hillerovej splnomocnenie preberať moje honoráre. Naša jazda bola dosiaľ veľmi rýchla a preto aj dosť namáhavá, no nič zvláštne sa nám dosiaľ neprihodilo. S Rostom sme boli veľmi spokojní, bol z neho vytrvalý jazdec, aj keď čo do stavby tela sa zdal slabý. Bol pozorný, vždy ochotný kamarát a tej jeho prehnanej zdvorilosti sme sa museli často smiať. Ešte stále nás volal Mylordami a prosil nás o dovolenie povedať nám, čo mu šepká jeho vnútorný hlas. Ako sa bude správať v nebezpečných situáciách, to sme ešte nevedeli. Dúfal som, že svoj príhovor u Vinetua nebude musieť oľutovať. Poznamenávam, že mal so sebou dômyselne vybavenú lekárničku a sadu chirurgických nástrojov. Snažili sme sa dostať najprv k Hadej rieke, aby sme sa dozvedeli, kde sú teraz Šošoni. Poznali sme síce ich usadlosti, kde mali dobre vybavené drevené domce, no predpokladali sme, že kvôli vojne s vranými indiánmi sa budú bojovníci zdržiavať inde. Bolo popoludne a k jazeru sme mali ešte asi 2 hodiny jazdy. Bolo prekrásne počasie. Toto obdobie sa nazýva indiánskym letom. Nikde na svete nie je také, ako práve tu, na západe. Pláne Laramie sa nachádzajú vo výške 2000 metrov a predsa je tu príjemný a teplý vzduch, aký nie je nikde inde v takejto výške. A pritom je taký čistý, priezračný, že dovidieť nekonečne ďaleko. Planina bola porastená vysokou trávou, takže sme už zďaleka videli stopy prichádzajúce sprava. Rost, aby dokázal, že nie je celkom neužitočný spoločník, prehovoril. Dovolte mi, my lordi, poznamenať, že to nie sú zvieracie stopy. Môj vnútorný hlas mi hovorí, že tadiaľto jazdili ľudia. Zreteľne vidno stopy koní. Well, koľko bolo jazdcov? Spýtal som sa so smiechom. Koľko? To je umenie, to si netrúfam odhadnúť. Počkajte, môj priateľ vám to presne povie. Vinetu medzi tým zosadol, aby odčítal stopy. Potom vyskočil na koňa a povedal svojim ústečným spôsobom. Piati bieli, uf. Zo spôsobu, ako to povedal, som vytušil, že ho znepokojili stopy. Keďže však išiel ďalej bez toho, aby niečo povedal, bol som ticho, no stopy som si pozornejšie všímal. Šli sme po stopách poprvé preto, že sme mali tým smerom cestu a po druhé preto, lebo na divokom západe si treba všímať každú stopu, nikdy nemožno vedieť, či ju nezanechali ľudia, ktorí nemajú dobré úmysly. Po chvíli sme zbadali, že dvaja z jazdcov zastali a zostúpili. Stopy ich nôh sa nevzdialovali od hlavnej stopy, ale ju sledovali. Potom som zbadal otlačok, ktorý nepochádzal od nohy. Keď som na chvíľu zastal, Rost sa spýtal. Je tu niečo pozoruhodné, Mr. Shatterhand? Áno, niečo veľmi dôležité. Čo? Dvaja z piatich jazdcov prehliadali stopy ostatných troch. A jeden z nich si klakol. Prečo? Nevidím tu žiaden dôvod. Ak chceli niečo vedieť, mohli sa opýtať. To práve nemohli. Prečo? Lebo neboli spolu. Čo? Ako? Tí dvaja neboli s ostatnými tromi?
Nejazdili spolu? Nie. Vinetu mlčal. Iba na mňa súhlasne pozrel, či mi dal najavo, že som uhádol, prečo mu boli stopy podozrivé. Rost sa však ďalej dozvedal. Ako ste to mohli uhádnuť, my lord? Ja sa síce rozumiem do anatómie a viem rozoznať musculus rhombodeus a musculus trapezius, ale tu by som si nevedel rady. Treba len uvažovať, aj vy ste tú hádanku rozluštili, keď ste povedali, že ak tí dvaja niečo chceli vedieť, mali sa opýtať, nebolo by treba zosadnúť a prezerať ich stopy. Keďže to napriek tomu urobili, možno usudzovať, že neboli spolu, teda išli za nimi. Prezrite si lepšie stopy. Tu vľavo sa napríklad tráva skoro narovnala, zatiaľ čo napravo je ešte zlahnutá. Tieto šlapaje sú teda novšie než tie druhé. Tie vľavo odhadujem asi na 3 hodiny. To znamená, že tí dvaja tu boli o 2 hodiny neskôr. Keď ste ma na to upozornili, tiež vidím rozdiel. Musím si tieto znaky zapamätať, aby som aj ja vedel odhadnúť, ako staré sú stopy. Musel som sa zasmiať. Videl to a spýtal sa. Vy sa smejete, my lord, prečo? Lebo zisťovanie nie je také jednoduché, ako sa vám zdá. Nie je také ľahké? Veď stačí pozrieť na trávu. Všou, keby tu išlo iba o trávu, bolo by to ľahké. Ale sú tu ešte aj iné činitele, ktoré treba zohľadniť. Ktoré? Predovšetkým počasie. Pršalo alebo svietilo slnko? Odkiaľ fúkal vietor? Bol silný, suchý alebo vlhký? Okrem toho musíme poznať, o aký druh trávy ide. Či je stará, či sa ohýba ľahšie alebo ťažšie. Je viac alebo menej krehká. Prestaňte, my lord. Hrôza, čo všetko treba vedieť. To však nie je všetko. Čo ešte? Aké ťažké bolo bremeno, čo tlačilo na trávu, ako dlho trval tlak, stopa koňa bez jazdca a koňa s jazdcom má inú zreteľnosť a ostrosť, záleží aj na tom, či jazdec jazdí rýchlo, či pomaly. V prvom prípade sú stopy menej zreteľné ako v druhom, ale cvalajúci kôň dostupuje celkom inak ako pomaly kráčajúci. Dalo by sa o tom ešte veľa rozprávať. Mám toho akurát dosť, my lord. Uznávam, že tá vec je ťažšia, ako som si myslel, a neverím, že by som sa to kedy naučil. Správne čítať zo stôp je veda, no niet na to žiadnej učebnice. Nemá každý schopnosť, aby to úspešne zvládol. Kto ju nemá, nech nejde na divoký západ, nech radšej ostane doma, ak nechce zahynúť. Život často závisí od správneho prečítania stôp. Je to tak aj v tomto prípade? To práve nevieme. Jazdci boli bieli a to je upokojujúce. Sú však aj bieli, ktorých si treba viac obávať, než nepriateľských indiánov. Doteraz sme nemali zvláštny dôvod na opatrnosť, ale pred 5 hodinami tadiaľto jazdili traja bieli jazdci. O 2 hodiny neskôr šli za nimi dvaja ďalší. Títo piati tvoria nejakú spoločnosť. Určite patrili k sebe a tak sa pýtam, prečo tí dvaja nešli spolu s tými tromi, ale jazdili o sve? Mňa sa veru nespýtujte, neviem. Ale z čoho usudzujete, že tí piati patrili spolu? Z toho, že tí dvaja tak pozorne pozerajú stopy. Zvláštne. Ja by som to uzavrel celkom naopak. Ako? Neby môj vnútorný hlas hovoril. Práve preto, že tak presne prezerajú stopy, nevedia, koho majú pred sebou. To iba dokazuje, že nie ste zálesák. Keď narazíme na cudziu stopu, tak ju sledujeme tak dlho, pokiaľ nezbadáme nejakú zmenu. Dvaja jazdci však zostúpili a zaoberali sa stopou, ktorá bola celkom taká ako predtým. Nechceli hľadať niečo, čo už prv vedeli, ale sa chceli presvedčiť, či sú to tie stopy, ktoré hľadajú. Z toho vyplýva, že im stopy boli známe, ako aj jazdci, ktorí ich zanechali. Pravdepodobne chceli iba vedieť, aká je medzi nimi vzdialenosť. Pýtam sa teda, chceli tých troch dohoniť alebo nie. Ak k ním patrili, určite chceli. Nedá sa to tvrdiť s istotou,
Keď som hovoril, že patria spolu, nie je vylúčené, že majú iba spoločný cieľ. To je na mňa už priveľa. Viem síce rozoznať Musculus rhomboideus od Musculus trapezius, prerušil som ho. S prepáčením, my lord, vpadol mi rýchlo do reči. Mal som na mysli skupinu svalov, čo sa upínajú na ramennú a kľúčnú kosť. Dobre, nechajme teraz svalstvo na pokoji a zaoberajme sa radšej stopami, čo je rozhodne dôležitejšie. Dobre, my lord, sledujem vás veľmi pozorne, lebo je to pravá stopa, ktorá vás tak veľmi zaujala. Mňa zaujímajú predovšetkým dve otázky. Prečo tí dvaja jazdci zaostali? Či chcú dobehnúť tých troch, alebo nie? Zrejme je cieľ obidvoch skupín ten istý, lenže tí dvaja zostali s určitým zámerom, ktorý má byť utajený. Zrejme sa oddelili od ostatných, aby sa mohli dohovoriť. V pomeroch panujúcich na divokom západe možno v 90 prípadoch zo 100 určiť, že takto utajované úmysly nie sú dobré. Jazdci by si mali dávať pozor. To mi vravia stopy. My lord, váš ostrovtip je obdivuhodný. Musím sa priznať, že by som k takýmto záverom nikdy nebol prišiel. Pšov, to nie je len ostrovtip, ale čosi, čo sa nedá dosť dobre vyjadriť. V zálesách sa totiž zvykne riadiť akýmsi šiestým zmyslom, na ktorý sa môže spoľahnúť ako na ostatných 5. Je to akési duchovné videnie a počutie, nejaké tajúplné vnímanie, ktoré nie je závislé od svetelného ani zvukového vlnenia. Mohli by sme tento jav nazvať tušením alebo dohadom. Zvyčajne šiestý zmysel odhadne situáciu takisto, ako oko zhodnotí videný predmet. V zálesách si musí šiestý zmysel zdokonalovať tak, ako sa dieťa musí naučiť používať svoje zmysly. Nejaký človek nemá šiestý zmysel tak ostro vyvinutý, ako práve Winnetou. Nie som nejaký nováčik, ale boli prípady, keď som sa čudoval, s akou istotou predpovedal veci, na ktoré by som nebol prišiel napriek svojmu ostrovtipu. Jeho predpovede sa splnili tak, ako ich pred sebou bol videl. Keby som aj ja nemal túto schopnosť, povedal by som, že patrí k ľuďom, ktorí majú druhé videnie, teda k jasnovidcom, ale pozrite, ako je už ďaleko pred nami. Musíme sa poponáhľať, aby sme ho dobehli. Mám taký dojem, že pri Lake John budeme mať dosť práce. Myslíte snáď na nejaké nebezpečenstvo, my lord? Nie, kto má pri sebe Winnetoua, môže si byť viac než istý. Budeme mať asi zábavku a la divoký západ. Poďme, Mr. Rost. Popchli sme kone, aby sme Winnetoua dobehli. Potom sme sledovali stopy, ktoré viedli k Lake John, až kým sa stopy nerozdvojili. Troje koní šlo priamo a dvoje zahlo doprava. Winnetou išiel po druhej stope. To si Rost nevedel vysvetliť, preto sa ma pýtal. Prečo nejedeme priamo, Mr. Shatterhand? Tieto nové stopy nesmerujú tam, kam sme chceli dôjsť. Ale áno, smerujú, odpovedal som. Skutočne, ale veď sme sa odklonili od priamého smeru. Iba predbežne, neskôršie sa stopy zase spoja. Keď Winnetou zbadal, že sa stopy rozdvojili, bolo mu hneď všetko jasné. Tušíte, čo predpokladá? Nie, nemám ani potuchy, ako malé dieťa. Obe skupiny idú k jazeru. Druhá sa nechce dať vidieť prvej, lebo má v úmysle vypočuť tú druhú. Nepoznám iný dôvod. Nemali by sme sa aj my prikradnúť k tej prvej? Dôležitejšie by bolo zistiť, aký majú dôvod tí druhí, tajne vypočuť osoby, ku ktorým patria. Máme dôkaz, že to, čo som vám povedal, je pravda. Majú niečo, čo ich kamarát alebo kamaráti nesmú vedieť. Keď však ľudia, čo podstúpia nebezpečnú cestu divokým západom, majú medzi sebou tajnosti, tak ich vzťah nemôže byť čestný. Určite sa s tými piatimi osobami stretneme, preto hlavne treba odhaliť ich úklady. Ideme teda najprv za nimi, aby sme im, ak bude treba, klepli po prstoch. Na cestách, kade sa poberajú Winnetou a Old Shatterhand, sa nesmie diať nič nízke ani nečestné. Ale potom medzi nami a niektorými z nich vznikne nepriateľstvo.
Áno, to je napínavé. Teším sa, že sme natrafili na ich stopy. Je pravdepodobné, že sa medzi tými troma tiež nájde niekto, kto sa bude tešiť. Čo skoro sa to dozvieme, lebo za pol hodiny budeme pri jazere. Predpoveď sa splnila. Neuplynula ani pol hodina a už sme videli tmavý pás zeleného porastu, tiahnúceho sa okolo jazera. Vinetu nesledoval ďalej stopu, ale zahol doprava. Rost to zas nevedel pochopiť. Nie som priateľom zbytočných rečí. Vo Vinetuovej spoločnosti som bol rovnako močanlivý ako on. Ale nováčika, akým bol Rost, bolo treba poučiť. Keďže mi pripadla úloha učiteľa, nemohol som sa tomu vyhnúť, preto som mu dal potrebné informácie. Tí dvaja zahli zas viac vpravo, aby ich tí traja nemohli zbadať. Odtiaľto sa chystali prikradnúť sa k ním. Keďže sme ich chceli vypočuť, ako oni za z tých troch nesmeli nás zbadať. Preto sme sa od ich stopy vzdialili, aby sme sa dostali k jazeru od severu. Čoskoro zbadáte, že Vinetu popchne koňa do cvalu. Prečo? Lebo cvalajúci kôň ide rýchlejšie, pohybuje sa viac pri zemi, takže ho z diaľky tak rýchlo nezbadať. Ale veď tí dvaja nás nemôžu špehovať, lebo sú od nás ďaleko južnejšie. Správne, ale zálesák musí rátať s každou možnosťou. Ak sú takí opatrní, ako by sme boli my na ich mieste, tak by celé okolie prehľadali, aby sa presvedčili, či nie je niekto v blízkosti. Mohli by náš príchod zbadať, keby sme neboli dosť chytrí a nevyhli by sme sa im. Fajn, tak si počkáme, či začne naozaj cválať. Len čo to vypovedal, popchol kvapač koňa, povzbudivým cmuknutím a letel plným cvalom, nasledovali sme ho takou istou rýchlosťou. Les okolo jazera prechádzal do husto zarasteného výbežku, za ním sme zastali a zosadli. Miesto, kde sme predpokladali tých dvoch, bolo od nás vzdialené asi jednu anglickú míľu. Vinetu uvoľnil koňa, aby sa mohol popásať a povedal: "Moji bieli bratia ma tu môžu počkať." Podal mi svoju striebornú pušku a zmizol v krovi. Kam chce ísť? Vyhľadať ľudí, ktorých chceme sledovať. Prečo nevzal so sebou zbraň? Len by mu prekážala pri plazení. Čo budeme zatiaľ robiť? Sadneme si a počkáme. Môže to trvať aj hodinu. Kým sa vráti? Urobme si pohodlie a koňom tiež. Najprv som sa však poobzeral po okolí, či nik nie je v blízkosti. Starostlivo som poprezeral kraj lesa, nenašiel som ani stopy o blízkosti ľudí. Vrátil som sa k Rostovi. Slnko už malo pomaly zapadnúť. Tiene sa predlžovali, stmievalo sa čoraz viac. Práve keď posledné svetlo zmizlo, apač sa vrátil. Nasadol na svojho žrebca a pobral sa pozdĺž lesa južným smerom, pričom nepovedal ani slova. My sme šli za ním. Rost bol zvedavý, rád by bol vedel, či Vinetu dosiahol svoj cieľ. Neopovážil sa obťažovať nás svojimi otázkami. A ja som mlčal, lebo som vedel, že náčelník prehovorí, keď to uzná za vhodné. Určite už našiel tých, ktorých sme hľadali a vedel, kde sú. Zbadal som to podľa toho, že šiel celkom bezstarostne. Uplynula asi štvrť hodina, keď zosadol. Uviazal koňa a povedal: "Môj brat Rost, nech zostane pri koňoch a nech sa správa ticho. Odovzdáme mu naše zbranie, aby sme sa mohli lepšie prikradnúť k dvom bielým tváram. Nech sa neznepokojuje, ak sa nevrátime do polnoci a nech sa odtiaľto nevzdiali. Teraz poď, Charlie." "Naozaj sa nemám o vás strachovať, Mr. Shatterhand?" opýtal sa ma Rost. "Ani najmenej. Ani vtedy, keby mi môj vnútorný hlas našepkal, že ste v nebezpečí, ani vtedy. A vôbec nedbajte na ten svoj vnútorný hlas, ale poslúchajte iba nás. Nehrozí nám žiadne nebezpečenstvo. A keby sa aj niečo stalo,
Svojvoľným konaním by ste nám všetko iba skomplikovali. Podal som mu svoju medveďobíku a Henryovku. Nasledoval som Apača. Všímal si pozorne každú trávičku, takže sme sa nepozorovane dostali cez krovie a porast až do voľného lesa. Bola tu tma, preto ma chytil za ruku. Pohyboval sa do kruhu okolo miesta, kde mal namierené a bol čoraz opatrnejší. Potom sa začal plaziť, opierajúc sa o zem iba rukami a nohami. Postupoval som rovnako. O chvíľu sme počuli hlasy. Ticho sme sa priblížili až k posledným stromom na okraji lesa. Hľadaných sme zbadali blízko pred sebou. Neďaleko bolo vidieť siluety ich koní. Šťastie nám prialo, lebo obidvaja sa rozprávali práve o veciach, ktoré nás zaujímali a mali pre nás ďaleko siahlý význam. Začul som toto. Áno, som presvedčený, že šerif bude po nás veľmi usilovne pátrať. Keďže sa tak mýlil, dá si teraz veľmi záležať, aby to napravil. Veľmi rád by som vedel, kto bol ten Nemec. Spisovateľ, nič viac, odpovedal druhý, ktorého hlas znel tlmene, ale predsa mi bol akýsi povedomý. To sa mi nezdá, ten darebák s tebou nehovoril ako obyčajný perohrís. Ale veď napísal báseň, takže musel byť predsa len nejaký škrabák. Ostatne to, že dal spáliť moje zošitky, bol nerozum. Keby som mal zase vystupovať ako pobožný kazateľ, dám mu ju vytlačiť znova. To vôbec neprichádza do úvahy. Naše terajšie podujatie nám vyniesie toľko, že budeme môcť vyžiť celkom pohodlne. Ako dobre, že sme na gety toho pochabého votra rýchlo zamenili za peniaze a že obidvaja Lachnerovci boli hneď ochotní odísť s nami. Bolo múdre odísť vlakom? Samozrejme, museli sme čo najskôr zmiznúť zo štátu Missouri. Už si sa nemohol viac ukazovať v maske pokorného Božieho služobníka. To by si rýchlo prišiel o hlavu. A vôbec máš veľké šťastie, že ťa už dávno nepodozrievali. Musel prísť na to, že keď sa dakde lúpilo, vždy si tam bol deň predtým. Show. Bolo mi smiešné, keď rozprával hostinský vo Westone o vlúpaní k tamojšiemu obchodníkovi a advokátovi Preterovi v Plecburgu a vo svojej naivnosti spomínal, že sa veci udiali krátko po tvojom odchode. Ten úbohý diabol nemal ani tušenia o súvislostiach. Teraz si to však celkom určite uvedomia. Ako sa volal ten Nemec? Meyer. Keby jeho nebolo, bola by sa vec podarila a nemuseli by sme sa tak veľmi ponáhľať. Náš nádherný plán takmer stroskotal. Podozrieval ťa Meyer? Zdalo sa. Na akom základe? Čert vie, nebol som pri tom, keď Water odhalil krádež, takže neviem, čo sa hovorilo. Keď som vošiel, začul som, že ten človek vyzval šerifa, aby ma zadržal. Zdalo sa, že obvinenie padlo na Meyera, ktorý sa zrejme bránil tým, že obvinil mňa, preto som okamžite zmizol. Možno by si si bol lepšie urobil, keby si zostal. Nie, keby ma zatkli, určite by ma obvinili. Well, nemôžem sa však zbaviť dojmu, že ten Meyer nebol tým, za koho sa vydával. Svedčí o tom aj to, že majstrovsky strieľal. To bola náhoda. Nie, mal len 5 nábojov a napriek tomu si dovolil streliť mimo. Musel si byť sakramentský istý. Mám dojem, že to bol skutočný zálesák. Potom určite prišiel na myšlienku bližšie sa o nás informovať. Nezanechal si žiadnu stopu? Nie. A tvoje nástroje? Hodil som ich do vody. Tvoj kufor? Zhorel. Mal si poznamenanú trasu našej cesty, máš ju? Nie, zážitky vo Westone ma poučili. Kazateľ teda klamal, veď kufor, nástroje, aj poznámky sme mali v rukách. Zamlčal to, aby sa vyhol výčitkám.
Možno si domyslieť, že som vôbec nebol nepríjemne prekvapený. Nič lepšie sa mi nemohlo stať. Teraz som už vedel, kto boli tí piati. Nebolo to ťažké uhádnuť. Pri krádeži nagetov boli totiž traja. Kazateľ, vlamač a darebák, čo stál na dvore a preberal nagety. Jeden z nich bol cudzinec, čo sa dohováral pohľadom s kazateľom. Ako som to už bol spomínal, ten, čo tu sedel pri kazateľovi, bol zrejme iniciátorom lúpeži, súdiac podľa jeho rečí. Dozvedel som sa, že chcú vlákať do Finding Hole akéhosi strýka so synovcom. To boli teda tí piati, ktorí sa ponáhľali do vrchov, a to podľa trasy, ktorú sme našli v kazateľovom kufri. Ľahko bolo uhádnuť, že máme dočinenia so zločincami. Boli to teda tí traja gaunieri a ich obidve obete. Medzi tých troch patrili stríc so synovcom a tretí bol zrejme člen zločineckej bandy. Všetko mi preblesklo hlavou, ale už som sa musel zase sústrediť, aby mi neušlo ani slovo. Bolo múdre, že si všetko zničil. Vládal si v tej náhlivosti vlieť so sebou aj kufor? Tí chlapi boli takí hlúpi, že mi poskytli potrebný čas. Ani som nezbadal, že by ma boli prenasledovali, a keby aj, mal som taký náskok, že ma nemohli dohnať. Water sa iste vydal čo najrýchlejšie po tvojej stope. Určite, lenže tento muž sa považuje za výborného zálesáka. Celkom iste stratil moju stopu. Tomu sa možno iba zasmiať. Ak čert chce, dokáže urobiť aj z najsprostejšieho múdreho. Všou cesta železnicou zmazala aj tak všetky naše stopy. Takže by nás nemohli vypátrať ani Winnetou, ani Old Shatterhand. No len to príliš nezdôrazňuj. Veď nie je v ľudských silách vypátrať miesto, kde sme nasadli a kde vystúpili. Odhalenia krádeže nagetov sa neobávam, ani z prepadu Valeyho. Veď sme mu z brehu plety poslali gulku medzi rebra tak, že ho hodilo z plte do rieky. Nemôžu vypátrať ani to, že sme vylovili plť spolu so zlatom a pritiahli ju na breh. To bol úlovok, skoro 20 000 dolárov a k tomu ešte 3 funty veľkých nagetov, na ktoré sme nalákali starého Lachnera. Ale už je čas, aby sme sa k ním priplazili. Áno, keby sme sa oneskorili, mohlo by to vzbudiť podozrenie. Posledné dni sa mi nevideli ich poznámky. Egliho sme poverili, aby dnes večer zistil ich názory. Synovec je hlúpy, mladý, čo si on myslí, je nám ľahostajné. Ale ten starý, hoci nie je obzvlášť múdry, je zákerný a ak má podozrenie, môže našu akciu prekaziť. Ak by ten starý šibeničník robil nejaké fóry, vezmeme ho nakrátko a ukážeme mu, čo si má o nás myslieť. Čo ak už má podozrenie a je taký múdry, že to nedá na sebe poznať? Dovtípi sa, že použijeme násilie a prevrtá nami hlavu gulkami. The devil, považuješ niečo také za možné? Áno, preto ho musí Egli vyprovokovať k reči a my si to vypočujeme. Ak sa čo len slovkom prezradí, ani on, ani ten mládenec sa nesmú dožiť rána. Lenže bola by škoda roboty, čo by za nás mohli urobiť. Ani jednému z nás by sa nechcelo potápať sa do ľadovej vody a vynášať hore zlato. Život je predsa viac hoden. O tom prípade by sme starého jednoducho zneškodnili a mladého by sme spútali. Sprevádzal by nás ako zajatec. Ten Old Jumble, pometenec, je taký neskúsený a pometený, že keď ho riadne vystrašíme, ani mu na nezíde, aby nám odporoval. A že ho ľadová voda natoľko schladí, až ostane celkom studený, to sa nám bude hodiť. Usporí nám námahu prevrtať mu gulkou jeho zabudlivý mozog.
Už je však čas zdvihnúť sa. Nakázal som Eglimu, aby sa utáborili na kraji lesa a aby rozložili oheň. Tak ľahko zistíme, kde sú. Ako náhle Egli začuje môj signál, oheň uhasí. Keď sa dozvieme, čo sme chceli, vrátime sa sem k našim koňom. Pôjdeme potom okľukov, až narazíme na ich stopu, a to tak, aby si mysleli, že prichádzame z prérie. Čo však povieme o polovačke, že sme nenašli žiadneho losa. Starý si vážne myslel, že kozia stopa patrí losovi. Keď som poznamenal, že strieľať na losa je nebezpečná vec, celkom rád šiel aj s Old Jumblom dopredu. Z toho vidno, že prefíkanosť jediného zálesáka oklame aj 10 ľudí z východu. Poď, už je čas. Vstali a odišli. My sme sa tichučko zakrádali za nimi. Asi o 4 hodiny sme zazreli záblesk svetla. Keďže bol kazateľ so svojím kumpánom medzi svetlom a nami, mohli sme ich dobre sledovať. Keď sa už priblížili k táborisku na dohľad, šuchli sme sa popod stromy a liezli sme za nimi. Ako som sa plazil, zdalo sa mi, že sa čosi v machu zaligotalo. Boli to 2 ostrohy. Veľmi som sa začudoval. Boli čisté, takže tu nemohli ležať dlho. Pravdepodobne patrili jednému z tých 3, čo sedeli pri ohni. Aká neopatrnosť. Za daných okolností nebolo treba ostrohy odmontovať. A navyše zabudnúť ich v machu. Taká neopatrnosť sa veru nemôže stať skutočnému zálesákovi. Kto sa dopustil čohosi takého, si ozaj zaslúži meno Old Jumble, lebo to mohlo vystať iba od neho. Taká roztržitosť. Roztržitosť, keď som si to pomyslel, ako by do mňa hrom udrel. Spomínalo sa tu meno Lachner a Lachner bolo aj meno môjho priateľa a spoločníka Karpia. Mal v Amerike príbuzného a bol naozaj taký pometenec Old Jumble. Nemal som však čas zaoberať sa touto myšlienkou, lebo Vinetu ma už predišiel a ja som sa musel poponáhľať. Schoval som ostrohy a plazil som sa ďalej. Oheň osvetloval okolie celého táboriska. Ležal na konci úzkeho pásu trávnika, obkoleseného 2 radmi krovísk, ktoré sa tiahli z otvorenej prérie až na kraj lesa. Kazateľ a jeho druh sa usadili na severnej strane ohňa, my sme museli voliť južnú stranu. Lahli sme si a čakali na znamenie. Aké malo byť, to sme nevedeli. Tí traja sedeli okolo ohňa. Muž menom Egli sedel chrbtom k lesu a počas rozhovoru neustále jastril očami po krovisku, kde mali kumpáni načúvať. Oproti nám, teda tvárou k juhu, sedel pri ohni starý zvraskavený muž. Stavba jeho tela však prezrádzala silu a vytrvalosť. Mocné čeluste a vyčnevajúca brada neprezrádzali veľkú citovosť. Úzke, bezfarebné pery, známky lakomosti, ostrý jastrabý nos mohol robiť česť aj arménskému úžerníkovi. Riedke prešedivené vlasy odhalovali nízke čelo, spod neho vykúkali malé nepokojné oči bez myhalníc a riedka briadka veru nepridávala tvári dôstojnosť. Starý muž mal hnedý oblek. Športové, vysoké čižmy a klobúk so širokou strechou. Pri ňom ležala puška, za pásom mal nôž a 2 revolvery. Bol to určite strýko, jeho synovec, sedel ku mne chrbtom, takže sme mu nemohli vidieť do tváre. Iba keď pohol hlavou, mohol som zazrieť malú briadku. Egli mal kožené nohavice, hrubú vestu a na nej takisto hrubú kazajku. Aj on mal nôž, 2 revolvery a pušku. Na opasku mal viacero mieškov, v ktorých mal všetko, čo potrebuje riadny zálesák. Spoznal som v ňom cudzinca s krčmi. Zrazu som začul škriekanie supa. Egli spozornil, ako by ustarane povedal. Sup, čo ešte nespí? Alebo ho snáď vyrušili? Ale kto? Mohol by to byť aj človek.
Veď sme predsa prehľadali celé okolie a nenašli sme ani stopy. Pre istotu uhasíme oheň. Skúsenému zálesákovi by tieto slová boli iste nápadné. Škrek stupa bolo počuť celkom zblízka. Teda aj ten, čo ho vyrušil, musel byť nedaleko a určite by zbadal táborák. Zhasiť oheň by bolo zbytočné. Zálesák by to určite neurobil, ale schoval by sa za stromy. Aby sa nestal terčom gulky a pátral by po podozrivom pohybe. Egli nič také neurobil. Rozmetal polena, uhasil oheň a povedal: Tak, a teraz nás už nik neuvidí. Môžeme sa ďalej rozprávať. Škrek bol dohovorený signál. Mohol začať starého vypočúvať. On však nemal ani potuchy o tom, že by jeho odpovede mohli byť v živote dôležité. Naozaj by to mohol byť človek, ktorý vyrušil supa? Pýtal sa. Možno, ale nie je to pravdepodobné. Veď kto by mohol prísť tak neskoro večer do tejto odľahlej časti? Každý sa utáborí ešte pred nocou. Oheň som zahasil iba pre istotu. Neskôršie ho môžeme zase rozložiť. Skôr si myslím, že súp zaškriekal zo sna. Robím si starosť o mistr Sheparda a mistr Cornera. Prečo? Lebo ak sa chcú k nám dostať, môžu v tme zablúdiť. To je pravda. Môžeme o chvíľu znova založiť oheň. Som zvedavý, či našli losa. Pochybujem, také zviera beží vytrvalo a rýchlo. Som presvedčený, že neulovili nič. Veď ani netreba, máme ešte veľa mesa v zásobe. Mohli losa nechať bežať. Teraz tu sedíme a nemáme sa o čom rozprávať. A či som sa s vami nerozprával? Nebolo to dosť zábavné? Ale áno, lenže ja by som sa rád rozprával s Mr. Cornerom a Mr. Shepardom o Finding Hole. Vedia toho predsa len viac. Ani oni nevedia. Zdá sa, že im väčšmi dôverujete ako mne. Nejde tu o dôveru. Mr. Shepard bol prvý, čo hovoril o Finding Hole. A Mr. Cornerom som uzavrel zmluvu. Je teda samozrejme, že dám viac na nich. Ponúkol som mu vysoký obnos, preto si robím starosti. Starosti? Iba ak o to, aby ste neboli aj vy sklamaní, keď v tej jame nebude žiadne zlato. Len o to? Nie. Naozaj nie? Prečo sa vypytujete, aké iné starosti by som mal mať? Rád by som vám niečo povedal, ale iba pod podmienkou, že ma neprezradíte. Ale čo? Vzbudili ste vo mne zvedavosť. Poznáte moju dohodu s Mr. Cornerom a Mr. Shepardom? Viem iba toľko, že vás vyplatia z toho, čo im ja zaplatím. Well, aj to viete, že som pri Finding Hole nikdy nebol? Nie, to neviem. Najali ma ako sprievodcu, lebo vy dvaja nie ste zálesáci. A je vždy lepšie, keď sú v takejto spoločnosti viacerí skúsení muži. Za to, že idem s vami, dostanem určitú sumu, prípadne aj niečo navyše, ak všetko šťastne skončí. Ale nič viac, do nagetov, tam hore, ma nie je nič. Tak je to teda. Áno, preto si robím o vás starosti. Je celkom možné, že Corner a Shepard by s vami mohli mať nečisté úmysly. Nečisté prečo? No len tak, ak by vo Finding Hole neboli nagety. Na kieho čerta by tí dvaja so mnou uzavreli zmluvu, keby tam nemali byť nagety? To je vlastne pravda. Považujete ma za takého hlupáka, že by som podpísal zmluvu bez toho, aby som sa poistil? To nie. Videl som tie nagety. Boli veľké ako holubacie vajcia. Skutočne? Tak preca. Zlata je v jame určite dosť. Ale ja nezaplatím skôr, kým zlato neuvidím. Môže ma aj potom niekto oklamať? Nie, len mi nejde do hlavy, prečo Corner a Shepard predávajú nálezisko. Prečo si ho sami nevyberú? Lebo už nechcú ani počuť o divokom západe. Chcú sa konečne usadiť. Ostatne čudujem sa, že vy ako zálesák nepoznáte zvyklosti zlatokopov.
Aké zvyklosti, že často predávajú zlatonosné miesta, aby mohli hľadať ďalšie. Skutočne máte pravdu. Zdá sa, že im nedôverujete. Ja myslel som, že skôr vy ich podozrievate. Prečo si to myslíte? Lebo včera a predvčerom tu padlo niekoľko slov, ktoré zneli podozrievavo. Ani náhodou. V tejto veci som si celkom istý. Ak máte takéto hlúpe myšlienky, tak sa ich zbavte. Mr. Corner a Mr. Shepard sú gentlemani. Som mimoriadne dobrý znalec ľudí a v otázke peňazí ma ešte nik neoklamal. Bolo by mojou povinnosťou oznámiť im, že ste ma varovali. Tu sa Eagley na oko zlakol a zvolal. To predsa neurobíte, Mr. Lachner. Ale mal by som. Prosím vás, pomôcte o tom. Predstavte si, čo by ste mi tým spôsobili. Prepustili by vás. A ja som to s vami dobre myslel. Vaše šťastie. Mám v úmysle prejaviť vám svoju vďačnosť. V akom zmysle? Vraveli ste, že vám zaplatia za to, že nás sprevádzate, ale že nedostanete nejaký podiel z nálezu. Odprevadíte nás k nálezisku a potom späť. Miesto teda budete poznať. Ako náhle prídeme domov, najmem si potrebné sily, kúpim nástroje a stroje. Pomocou nich vyťažíme celé nálezisko. Vás vezmem so sebou. Čo mi na to? Ten starý lakomec dobre vedel, prečo mu to ponúka. Eagley bude poznať miesto náleziska. Mohol by ho prezradiť iným, prípadne ho sám vyťažiť. Kým by skutočný majiteľ prišiel, mohol by nájsť Findinghov vyrabovaný. Aby sa to nestalo, chcel si Lachner Eagleyho pripútať a mať ho stále na očiach. Bol riadne prešibaný, Eagley však viac. Odpovedal takým tónom, ako by sa veľmi tešil. Mr. Lachner, veľmi si to vážim, už ma unavuje neustále putovanie a dávno som túžil po nejakom dobre platenom mieste. Veľmi by mi to pomohlo. Ako budem mať prácu a koľko za ňu dostanem, o tom si pohovoríme neskoršie. Áno, no najprv sa musíme dostať hore, zistiť, aké veľké je nálezisko, koľko zlata je v ňom. Nemám pravdu, Herman? Čo? Opýtal sa svojho synovca. Zbystril som sluch, aby mi neušlo ani slovko z jeho odpovede. Dúfal som, že podľa hlasu zistím, či ide o karpia. Áno, povedal nevýrazne. Podľa toho som ho nemohol spoznať. Počuj, čo to máš za vrtochy? Vypytoval sa starec. Už zasa? Nevnímaš? Na čo si teraz myslel? Chcem to vedieť. Znelo to prísne. Ak sa stric so synovcom zhováral takýmto tónom, tak vzťah medzi nimi asi nebol veľmi vrúcný. Myslel som na svoje ostrohy, znela odpoveď. Sú preč. Preč? Ako? Ako to myslíš? No sú preč. Z nôh? Áno. Demnet. Nie je preca možné, aby ostrohy len tak sami od seba zmizli s čižiem. Opač si pety, určite sú tam. To som už urobil a zistil som, že ich nemám. Dal som ich asi tebe, aby si mi ich schoval. Ale ty si, striko, mimoriadne zábudlivý. Pozri do svojich vrecák. Určite ich tam nájdeš. Čerta tam mám. A nie tvoje ostrohy. Predvčerom sa to chlapčisko so mnou škriepilo, že moja puška je jeho. Včera sa zjedol aj môj prídel mesa a potom sa sťažoval, že mal priveľa. A dnes mu zas odišli ostrohy. Čo ti to vlastne zišlo na um? Sňať si ich? Zistil som, že môj kon je veľmi štieklivý. Ak som sa ho nechtiac čo len trošku dotkol, hneď vyskočil. Tak som si ostrohy sňal a dal ich tebe do úschovy. Ak nie sú v tvojich vreckách, tak si ich stratil. Ja, to už prestáva všetko. Chlapče, veď sa to už s tebou nedá vydržať. Prosím, milý strýko, zbytočne sa nerozčuluj. Veď za to nemôžeš, že si občas roztržitý. Máme to asi v rodine, lebo aj moje sestry sú také. Prestaň už s tvojimi sestrami. 100 raz si mi o nich rozprával a ja som ti neustále dokazoval, že tvoje sestry sú celkom uvážlivé ladies, zatiaľ čo ty si bol vždy chmuro. Čo porobil všetky hlúposti a zvaloval si
ich na ne. Zaplatil som vaše dlhy a dovolil som, aby si prišiel ku mne. Chcel som z teba urobiť poriadného chlapa, no na moju zlosť bola to iba strata času. Milý strýko, nevyčítaj mi stále tú malú sumu, čo si kedysi poslal môjmu otcovi. Dobre vieš, ako mi to zle padne. Malú sumu? $200 vôbec nie je malá suma. Čo ty môžeš vedieť o hodnote peňazí? Keď si ako študent daroval akejsi tuláčke 20 toliarov a neviem koľko guldenov. Nie ja, to môj priateľ Sapfo. Priateľ? Ďakujem pekne za takého priateľa. Koľkokrát si mi o ňom rozprával a ešte aj dnes spomínaš s láskou na toho ničomníka, čo ťa zvádzal na také hlúpe činy. Tu sa synovec rozhneval a vybuchol. Prestaň, strýko, nehovor takto o mojom Sapfovi. Vieš, že nik sa ho nesmie dotknúť. Keby som mohol byť s ním dlhší čas, určite by som sa teraz neponevieral po divokom západe. Zatiaľ, čo on zastáva celkom isté nejaké významné miesto. Hoci sme sa toľký čas nevideli, ostáva vždy v mojom srdci taký, aký býval v dávnych časoch, čo sa už nikdy nevrátia. Hovoril teraz tak hlasno, že Egli musel zakročiť. Nevravte tak, mladý muž. Nie ste na černošskom zhromaždení. Váš strýko má pravdu. Nikdy nemáte pokope myšlienky a vaša roztržitosť nám ešte zapričiní veľa nepríjemností. Najbláznivejšie je to, že svoje chyby zvalujete vždy na niekoho iného. Dal som vám meno Old Jumble a veru si ho zaslúžite. Vyprosujem si to, veď vás volám vašim pravým menom. Žiadam si od vás rovnakú zdvorilosť. Čušte, Old Jumble, teraz vám poviem iba toľko, že strata vašich ostroch nám môže privodiť ohromné ťažkosti. Ak ich objaví Indián alebo nejaký naničhodník, dostane sa nám na stopu a náš plán môže skončiť veľmi zle. Neviete jazdiť, strieľať, skrátka neviete nič z toho, čo je tu potrebné. Ak nám ešte vykonáte viac takých nezmyselných vecí, ako ste s ostrohami, stanete sa nám priam nebezpečným. Zatiaľ, čo dosiaľ, ste nám boli iba na obťaž. Ďakujem pekne za takého spoločníka. Stratiť ostrohy, také čosi som ešte nezažil. Ak sa aspoň trochu nepozviechate, budeme vás tu musieť nechať. Nech vás potom súpi zožerú. Už viete, na čom ste, netreba viacej slov. Teraz rozložíme oheň. Keby škrek súpa znamenal nebezpečenstvo, už by sa bolo ukázalo. Som presvedčený, že sa v blízkosti nik nezdržoval. Oheň urobíme, aby sme ukázali cestu našim kamarátom. Otáľal sa s rozduchovaním ohňa, aby Corner a Shepard mali čas nepozorovane sa vzdialiť. Aj my sme využili túto výhodu. Aké to bolo stretnutie? Môj Carpio, starý dobrý Carpio, tu, v Lake John, na vysoko položenej planine divokého západu. Žiaľ, stratil som ho z očí. Napriek tomu som mu zo všetkých síl chcel pomôcť. No zatiaľ bezvýsledne. Už keď som odchádzal zo seminára, bolo mi jasné, že napriek usilovnosti a námahe štúdium nedokončí. Keby sa bol vyučil remeslo, bol by to niekam dotiahol. Lenže Carpio bol obeťou všeobecného názoru, že by bola hanba, keby študovaní otcovia mali neštudovaných synov. Aj taký rodič, ktorý dosiahol vyšší životný štandard, bol presvedčený, že sa patrí, aby aspoň jeden syn mal vyššie vzdelanie a tak sa dostal do významnejších spoločenských kruhov. A to aj za cenu, že jeho potomok nemal dostatok schopností. Carpio bol podobné nešťastné dieťa. Predvídal som to a z priateľstva k nemu som sa opovážil v tomto zmysle prehovoriť s otcom. Nepochodil som. Musel som si na svoju adresu vypočuť výrazy ako chlapčenské názory, nezrelé úsudky, miešanie sa do vnútorných záležitostí, ktorým nemôžem ešte rozumieť. A neskôršie som zbadal, že sa snažil obmedzovať náš vzájomný styk. Keď som odišiel, ešte sme si nejaký čas písali, ale postupne aj to prestalo. Otec zrejme maril našu
korešpondenciu, lebo ju považoval za škodlivú. Nevedel som, čo sa s ním potom stalo. Bol by som čakal všetko, len nie to, že na divokom západe stretnem svojho roztržitého, ťažkopádneho priateľa. Nikdy na svete netreba byť celým mužom, tak ako práve tu. Keby bol tušil, že jeho Sapfo, ten ničomník, je tak blízko a počúva ho. Teraz som už vedel, aké vzťahy sú medzi strýkom a synovcom, takže mi neskôr nemusel nič vysvetľovať. Ten starý úžerník vedel, že bol seminaristom, uvažoval ho teda za užitočného mladého muža, zavolal ho do Ameriky, aby jeho vedomosti bezplatne využil. Zakrátko sa presvedčil o svojom omyle. Čudoval sa, že sa ho jednoducho nezbavil, ale trepal ho so sebou toľkú cestu. Musel mať s ním nečestné úmysly, ktoré dúfam, čo skoro odhalím. Najradšej by som hneď teraz predstúpil pred milého strýka a povedal mu rovno do plúc, čo si o ňom myslím. Nasledoval som Vinetua, ktorý sa už pri posledných Egliho slovách šuchol poza krovie, aby sa vzdialil prv, než sa oheň rozhorí. Dobehol som ho a rýchlo sme sa ponáhľali pomedzi stromy, aby sme predišli Cornera a Sheparda a prípadne ešte niečo vypočuli, keď si pôjdu po kone. Ponáhľali sme sa z lesa a zahli do krovia, popri ktorom museli prejsť. V nádeji, že sa budú ešte zhovárať, stalo sa. Čoskoro sa objavili a počuli. Sme, ako hovoria. Netreba starého odspratať. Dôveruje nám a považuje nás dokonca za gentlemanov. Ale ako mohol mladý stratiť ostrohy? Zle pomyslie, čo spravíme s tým chlapčiskom? Keď sme ho až dosiaľ trepali so sebou a zlostili sa s ním, možno ešte nejaký čas vydrží. Ale pri Finding Hole už žiadne ohľady. Mám dosť toho fičúra, patrí skôr do detskej izby, než do Rocky Mountains. Pôjdeme teraz k ním a povieme, že nám los viac nebolo počuť. Chvíľu sme čakali, podľa dupotu kopíc sme usúdili, že vyšli do prérie a utiahol rovno k ohňu, aby vzbudili dojem, že sa až teraz dostali k jazeru. Vrátili sme sa k Rostovi. Veľmi sa potešil, že nás vidí. Keď sme svoju úlohu splnili, šli sme napojiť kone k rieke, ktorá sa vlievala do jazera. Potom sme vyhľadali vhodné miesto na prenocovanie. Odsedlali sme kone, rozprestreli sme si deky a urobili pohodlie. Ležali sme a nikto z nás neprehovoril. V duchu som sa bavil, keď som videl, ako Rost horí od zvedavosti, čo sme zistili. Posadil sa, lahol si, obrátil sa raz vľavo, raz vpravo, čoraz horšie sa mu darilo skryť svoj nepokoj. Nechcel sa pýtať, aby sa nezdalo, že je vtieravý. Na Vinetu asi netrúfol. Takže som to bol ja, na koho sa obrátil. Mr. Shatterhand, ležíte tak spokojne. Vary, už nespíte. Nie, nespím, odpovedal som. Chvála Bohu, inak by som vás asi musel zobudiť. Prečo? Lebo som, tak povediac, tiež s ľudským cítením. A takéto ľudské cítenie máte iba teraz, Mr. Rost. Neustále sa vrtíte a prevraciate, ako by ste mali bolesti. Bolestivé pocity práve nie, ale veľmi nepríjemné. Počujte, my lord, viem síce rozoznať rôzne druhy svalov, ale vidieť a počuť, čo sa deje vo vzdialenosti jednej anglickej míle, to žiaľ neviem. Neberte to ako bezočivosť, ale bol by som veľmi rád, keby ste mi porozprávali, či a ako sa vám vydarilo vaše podujatie. Well, ak je toto jediná vaša bolesť, tak vás od nej oslobodím. Dozviete sa, čo chcete vedieť. Teda, či áno, vydarilo sa. A ako? Nad všetko očakávanie. Prosím ďalej. Čo ďalej? Na vaše otázky som predsa odpovedal. Ale akým spôsobom? Nepovažujte ma, prosím, za obyčajného zvedavca. Tu hore v Rocky Mountains, kde každá maličkosť môže byť veľmi vážna, je len samozrejme, že by som nerád zostal neinformovaný. Prosím vás, my lord, o láskavé dovolenie, aby som vám povedal, že môj vnútorný hlas, dobre, dovolím, vpadol som mu do reči, veď vám
Váš vnútorný hlas už aj tak všetko povedal, čo ste chceli vedieť. Ste hrozný, môj vnútorný hlas je práve taký zvedavý ako ja. Mohol by som vedieť aspoň to, kto sú tí piati a či skutočne patria spolu, ako ste predpokladali? Dobre, poviem vám to. Trochu som vás naťahoval na škripec, lebo mám dobrú náladu. Napravím to a prezradím vám predovšetkým tu najdôležitejšie. Kazateľ je tu. Čo? Kto? Až tak podskočil od údivu. Kazateľ? Áno. Čo je predsa veľmi čudné. Čudné ani nie, lebo som to tak trochu očakával. Okrem toho je tu aj cudzinec, čo ste ho v hoteli obsluhovali. Totiž ten, ktorý sedel pri okne s niekoľkými vestonskými obyvateľmi. Viem, koho myslíte. Spočiatku som si myslel, že sa ubytuje u nás, ale neurobil tak. Tomu ani nebolo možné zazlievať. Chcel totiž niečo vziať a ihneď sa zmiznúť. Čo chcel vziať? Votrové nagety. Čo to vravíte, my lord? To bol teda kazateľov komplic? Veru, je to tá istá osoba, ktorá sa stretla s kazateľom v izbe, susediacej s mojou. Nechceli ste veriť, že sa kazateľ na chvíľu vzdialil, no ja som sa nemýlil. Tak preca? Viete, o čom sa tí dvaja rozprávali? To sa dozviete neskoršie. Ešte je tu ktosi. Kto? Zlodej. Ten, ale skrátim to, sú tu všetci traja zlodeji. Kazateľ, ktorý to všetko zosnoval, vlamač, ktorý otvoril debnu so zlatom a muž, ktorý nagety prebral dole na dvore. To je teda stretnutie, o akom sa mi nesnívalo. Viete, že mi môj vnútorný hlas hovorí, že majú aj nagety so sebou? Ach tak? No vezmeme ich a vrátime pôvodným majiteľom. To znie priam rozprávkovo, len škoda, že nagety sú už dávno predané. Ako? Kde? To neviem, pravdepodobne však v Santa Luis. Takže ich nemajú so sebou. Ani nápad, ako ste prišli na to, že by zlodeji vláčili so sebou také množstvo ťažkého zlata? Každý zlodej sa snaží zbaviť sa ich čo najskôr, ukradnutých vecí a speňažiť ich. Ani títo traja nie sú na hlavu padnutí. Vedia, že by ich mohli dolapiť a usvedčiť. Máte pravdu, my lord. Bol som z vašej správy celkom popletený. Viem si však domyslieť, čo sa teraz stane s tými šibeničníkmi. No čo? Chytíte ich a dopravíte do Westonu. Ani náhodou. Prečo nie? Je to viac dôvodov. Hlavným je ten, že nemáme čas, lebo musíme ísť k Šošonom. Okrem toho zlodeji zamýšľajú spáchať ďalší zločin. Ak by sme ich predčasne zajali, nepodarilo by sa nám prichytiť ich pri čine vo Finding Hole. Majú totiž so sebou starého muža a jeho synovca. Čo chcete urobiť? To sa dozviete neskoršie. Na teraz viete toho dosť. Informoval som vás, najmä preto, že zajtrajšok bude pre nás veľmi dôležitý. Ako sa máte správať, to vám vysvetlím za jazdy. Kedy odchádzame? Na úsvite. Teda za nimi? Nie. Pred nimi. Myslel som, že ich budeme sledovať, aby sme vystupovali v Finding Hole. Lenže zajtra urobíme výnimku a pôjdeme pred nimi. A poznáte trasu? Poznáme, ale dosť už bolo reči. Skúste si pospať. Zajtra vás zobudím. Strážiť dnes nebudete, lebo v blízkosti máme nebezpečných ľudí. Musíme sa spoľahnúť iba na seba. Dobrú noc. Dobrú noc, my lord. Dnes veru ťažko zaspím. Chápal som ho. Mal asi trému, veď to bolo jeho prvé dobrodružstvo. Vinetu nepovedal ani slova. Aj tak sme si rozumeli. Poznali sme sa tak dokonale, že v určitých okolnostiach vedel každý z nás, čo si ten druhý myslí a čo chce urobiť. Dlhé spolužitie spôsobilo, že naše myšlienky, pocity a závery boli tak veľmi podobné, že sa bolo treba poradiť iba v sporných prípadoch. Vstal som a povedal, dobrú noc, Vinetu. Dobrú noc, Charlie, odpovedal. Môj brat bude strážiť prvý, lebo sa musí sám so sebou pozhovárať. Aj to bol dôkaz, ako sa vedel žiť do mojej situácie. Pomaly som sa prechádzal v blízkosti nášho tábora. Odkedy som sa dozvedel, že je Carpio blízko, nebol by som mohol zaspať. Spomínal som na chudobné, no predsa krásne časy našej mladosti.
Pred mojim duševným zrakom sa mi mihali všetky známe postavy, ich starosti, trápenia i radosti. Človek je ako rastlina, jeho korene siahajú až do mladosti. Odtiaľ čerpá až do konca života základnú duševnú potravu, ktorá nikdy nevysychá. Takto som chodil hore-dole a po polnoci som zobudil Vinetua. Uložil som sa a vďaka mojej vôli som okamžite zaspal. Keď som sa zobudil, stáli už kone pripravené, hoci len začalo svítať. Nasadli sme na kone a šli popri rieke smerom na sever, až sme došli k brodu, cez ktorý sme sa dostali na druhý breh. Šli sme ďalej, v bezpečnej vzdialenosti od Kornerovej skupiny, aby nenarazili na našu stopu. Držali sme sa vždy severného smeru a keď sme prišli na úroveň skôpíku, zahli sme na západ, popohnali sme kone, aby sme mohli dôjsť k Rock Riveru. Pravému prítoku Medicine Bow Riveru ešte prv, ako tam prídu hľadači zlata. Okolo obeda sme napojili kone, vykúpali sa a Vinetu nás viedol k strmým výšinám Tutsila.